Takže nachádzate sa vo Vysočianskom mladom čerešňovom sade. Posadili sme to preto, aby tu bol rozšírený sortiment samozberu. Okrem marhul máme tu dávno od 17 rokov vinohrad, tak pribudla tu parcelka. 3 roky sa staráme o tieto pekné mladé stromy. Do tohto času sa nám podarilo uchrániť pred živlami, mrazmi. Momentálne voda a jemné praskanie, vtáky. Je to intenzívna plodina. Čerešňa sa stala exkluzívnou kvôli tomu, že ľudia nejako neradi chodia už alebo nechcú počuť o rebríkoch, takže tá práca a zber sa vykonáva zo zeme. Takže ten komfort zberu je neporovnateľne iný, zároveň aj bezpečnejší, lebo tie stromy, staré stromy už aj v podstate neexistujú alebo efektívne sa neoberajú. Takže tu máme viac sortimentu odrôd, také, čo si môžete kúpiť na trhu za pomerne vysoké ceny v marketoch. Tu príde k tomu, že tá čerešňa je veľká, vyfarbená, na mieste. Môžete si otrhnúť farbu, aká vám vyhovuje. Treba byť pozorný pri tom zbere, keď sa budú zberať čerešne, tak netrhať to s tými kvetnými púčikmi, tak ako ja teraz urobím. Čiže nie tak, že otrhnem celú vetvičku s budúcoročnými púčikmi. Hej. Malo by sa trhať so stopkami. A jemné prasklinky, ktoré vznikli pri daždi, sú chybou iba optickou, vôbec ničomu nevadí, pokiaľ teda tam není hniloba. Samozrejme, hnilobu treba hodiť na zem. Ale mierne popúkané čerešne sú bezvadné. Ešte dakedy majú vysokú koncentráciu cukru oproti druhým čerešňam. Takže aj toto nás vycvičilo, lebo máme mokrý rok. Je to otázka 1-2 dní, kedy môžeme prísť o úrodu. Takže v pondelok začíname pred marhulami, lebo marhule majú opozdenie trošku. Tie skoré odrody, toho nemáme dostatok na samozber, takže bude to neskôr, oznámime to nejako internetom. Takže k odrodám, ktoré tu máme, hlavná nosná odroda je odroda Cordia, ktorá je vynikajúcej chuti. Tento rok tu máme o 2 týždne až 3 týždne skôr oproti minulým rokom z dôvodu toho skorého kvetu. Takže bojovali sme s mrazmi, ako som už spomínal. Cordia je česká odroda, pochádzajúca z voľného semenáču techlovickej, náhodne nájdená. Doteraz myslím, že ten strom žije, existuje a preslavený je na celom svete. Dokonca aj v Čile sme videli pestovať Cordiu pokusne, aj keď to nie je nosná odroda, ale Nemecko a Európa má Cordiu ako najchutnejšiu, popri Regine a popri nových odrodách. Ako opeľovače pri tej Cordii, lebo vyžaduje opeľovače, máme odrodu Tamara, ktorá je neskoršia, ale nejakých pár percent stromov na začiatku a na koncoch hradov, čiže zase to nie je nosná odroda, ale kvôli opeleniu Cordie. A nejaké pokusy tu skúšame. Máme aj takú nejakú belicu, ktorá je, môžeme si potom urobiť jeden záber pri nej, ktorá je spomienkou na tie bledé čerešne, ktorá ale nie je mäkká, ale riadne tvrdá a veľmi sladká. Takže potom tu máme, a hlavne o tejto Cordii teda je to na ten samozber, čiže tie ostatné sú len doplnkové. Je to v zdravotnom stave, je to dosť umenie udržať to bez červivosti, aby bol list takto svieži a takto zdravý v tomto čase, takže to sme sa snažili všetko pre vás pripraviť tak, aby to bolo zdravé, neboli tam nejaké reziduá, ničoho, takže je to taká naturálna polobioplantáž, ktorou sa snažíme uspokojiť návštevníkov. Takže ste vítaní a ďakujeme. Môžete si tu oberať náušničky pre deti.